Čo za stavu? Však veter tu odne číha, čekuje. Dobrá zastava. Akože tam je Ježiš. Tuto sa modli. Ja tam sedím. Neviem, ako ty. Oha, vodná nádrž, ty kokos, to čo je? Čakiska. No áno. No. Ty kokos, tu je vidieť čade, ty kokos. Klenová jebot. Raz. Tu sme aby na toho Silvestra jebali, čo je ono. Ohnostroje, všetky sme videli. Častická priehrada, kurva. Jebot. Jaká je malička. Tam je čo ty vole, teda priehradu. A sempre.